Čaute, vítajú vás Scary Guys u Team Fortress 2. Hráme s Vajzikom. Áno, som sexy. Hrajeme obidvaja Pyrov. Hráme proti robotom. No a čo? Čo také? Video by malo mať okolo 10 minút. Viacej asi nie. Mám nastavený časovač, takže... OK. Pustím Miro. Také zvuky vybral ten Pyro, ako by mi trebalo srať dokopy. Dúfam, že zvuky nemáme silné. Som padol. Som tu dole pri tebe, Kupko. Ahoj. Ahoj. Poď sem za mnou. A... Vieš, takto. Áno. A oni keď pôjdu, tak zozadu ich podpališ. Hyubi si robot? Hyubi má robotov? Vajzik. A ten, kto pozerá Naruto Shippuden, tak nech napíše do komentu. Ty si chuj. Ale naozaj, ten, kto to nepozerá. Čo to? Tank? Čo to robí? To je taká bomba. Ja viem, čo je ten tank, už som to hral dvakrát. Nehovor, dvakrát dokonca. Raz s vami a raz bez vás. To dáme. To dáme, to víš. Nie, Už sa mi mňal nábor. Malé chujoviny na niečo, No. čo padajú. Ty vole, ja som z ničoho nič umrel. Ja som tiež umrel, ale aspoň mám veľa asistencií. On tu mlatí do turety. Ty kokos, ale ten tank asi nedáme. To si len ty myslíš, ja som Weizenstein. Tak ale hen, koľko má životov a deje. Už som vkyňal. Daj mu. Aj piskapal trána. Rýchlo do neho strieľaj. Tak strieľam. Však už je mŕtvy, prosím ťa. Normálne takto nemíňam na tank, ale... Však už skapal, hen. Rýchlo skapal, ale však nesmie sa tam dostať, ak už je skoro tam. Však do toho strieľam brokovní, to sme my skillmi z Dead Islandu. Ty kokso! Ne, prosím, nebum. Jo! Jo, dal som to, zoberám loot, berám loot. Počkaj, Jo. ja nám... Ne, áno. Čo? Lebo musím toho typka, čo má tú bombu odfoknúť niekam úplne dopreč a dá nám náboje Som a... odvzdal. A jo, stiel som ho odfoknúť do tej jamy. Ja mám už iba brokovnicu a nejakú sekeru. Zober si náboje. Kde sú? To tam, hoci kde na zemi, nájdeš také blbosti. Už vidím. Takú krabičku, na ktorej... Ja viem, na ktorej je kus vagíny a tvojej hlavy. Ty si aký chuj. Tak tam je nejaký... iba Hyriovia, Ty kokso, tak to nechcú. Au, to bolelo. Taj by ste skapali to rána. Hej, ale to je dobré, že ja ich... Po tebe 5 nevyskalujú naraz. Ale to... Ty vole, ich je tam 10. Ja ich vždy môžem odfúknúť dolu. Z toho mosta tam dolu a... Ty kokso, ale ich tu je, ty kokso. Tomu ver. Sami kokos. A po mne všetci začali strieľať. Kde je ten s tou bombou? Tudu, tam sú. Ja tam vidím. No nepadaj. Ja som ho tak trochu podpalil. Ja som ho podpalil. Svinia zasraná. Poď, vidím tvoj pohľad, daj mu. Poď, bum, do hlavy mu daj. Poď, daj mu seker. Počkaj, ale ja chcem hlavne odpaliť hentoho. Daj mu lopatou po kokoti. Áno. Teraz jo, to dám. Hahaha, ja som ho odpalil. A oni teraz zase budú musieť ísť všetci za ním. Jak šláhnutí a ich zatiaľ odpalím. To dáme, jak nič. Kokso, mne normálne zima. Z čoho to môže byť zima? Čo toto je? Čo toto je toto veľké? To treba zabiť, to veľké. Vidím. To je také veľké čudo. Kto mi sa bral náboje? To je dobré, to dáme jak nič, furt budeme zhadzovať dolu, nemajú šanci. A ja mám medika. Ne, ja som umrel. Hneď vedľa Heavyho. Ne!
Ne, ja musím dať. Ne, tak chvíli, ja A som ty ho si nechcel skapal. odfúknuť. Poď, Nevadí. Ghost, Lows, 5-4-5, daj mu do tela. Aha, na to aj ja toto. Je, Jo, ešte a dám máme- F4. ešte Prečo máme- to ja ti dám F2? Kde bol ten selam na zemi? si zvýšim ten Air Blast a Ja ohodím. som niekde na zemi. Dobre, Credit Ranking chce. Ty kokso, Cčko sme dostali, potrebujeme skalka. F4. Keď sa portové sa chcem. Chlapka, to si ty dáš. Kuci. Je mu zelený klobučík. Mne sa ľúbia strašne tie animácie, ak ju máš vľavo dole. To nebolo. Všimáš? Čo? S tou zbraňou, tam vľavo dole máš takú animáciu pri živote No, a pri peniazoch. no. Také epické, to nebývalo. No. Tak dajte F4. Ja už som dal F4. No ale oni aby dali F4. Čím sa píše? Ty kokos, ja už ani ne... Učkom tuším, hej. A teraz si všetci pozerajte chat. Čo tam. Ty si pán. Teba je môj. Je tu nejaký hack doktor. Doktore. Vazík, otoď sa. Ja viem, je tam doktor. Ja ťa vidím tiež. Ujísno späty. A ja to môžem strediť aj niekam úplne hore, to sa mi ľúbi, som nevedel. A vybuchuje to potom? Hej. Veď preto. Tak ale pozri sa na seba. Hen... Neviem v ktorej hre, Mhm. ale viem, že tam si mal zbraň. A tam keď si strieľal a potom stlač. Ja Resistance 3, tam som mal takú pištol, čo si strieľal a potom to vybuchlo. To je úplne epické. Taká aj tu tuším. Takáto A čo podobná striaš je. a potom hoci kedy to môže dať na odbuchnutie. No tak hej, Čo? to sa týka šmejdi. Bude čili. Niečo, že ty žiješ a ja som musel dať Uber Charge, aby ma nezabili. Ja som skapal. Aha. Tak ty žiješ. Čo? Však ty žiješ. Au. Oni sú strašne silní. Ty s tými Však a čo lokmi. si si myslel, čo? Vie, že môj zajtra už do tej školy bude. Ale však zajtra ešte bude taká, vieš. No taká. Že sa Maličky sa učiť. To sa neučíte, more. Chcete robiť robotníka, more. Ja som to, jak si skočil. Kde sú tie čajky? Fire. Čajky! Hen jeden skočí dole a ho hneď odfúknem. Gešky tam bežia. Ja potrebujem kill. Jak doktor. Ja musím dávať Jak hodiny. doktor. Napíš Jak lomeno po. doktor. Umrel som. Všimol som si. A toto dáme aj zase tam. Jej, dostal som achievement. Achievement. Vidím. Ty vole. Kde idú? Jo, idú z tej druhej. Idú z tej druhej strany. Z tej dobrej. Pozor, tu sú. Z tej pravej, ľavej strany. Ne, oni majú rakejtle. Kubo, pozor. Už sú pri spawne. Hej, keď ma uvidíš, strieľaj do mňa, hej? Už ťa vidím, mám tvoj pohľad. Lebo nemusím to byť ja, hej? Jakže nás sme iba dva Áno, pírovia. ale sú to spajovia, vieš? Hraješ už? Aha, hej, áno, bol to spaj. Poď sem. Ja som tam v strede tam stojím, jak sa dáva Ja bomba. už som ho zabil. Ja viem, kam odfúknem tú bombu. To si ty tam hore na tých schodoch? Hej, pozeraj, čo urobím tomu typkovi s tou bombou. Čo to bolo? On má rakejtlomet, to si Jaký nevedel? bol hack? Ja som pri tej bombe, Kubo. Tak braňu, chvíľu. Tam bol spaj, tam je spaj. Po mne pali rakejtli. Ok, už tam idem.
Ty si... Stápte všetci. Čupka ma zabila čo Kokos, hodinu. už idú špiny. Židu? Som úplne všetkých podpalil. Vidím tvoj pohľad. Ty kokso. To už Jak som prešlo. sa zlákol, no, už je 10 minút. Tak už to... Počkej, ešte tak do konca tak tohto. dokončíme vejka. No, končíme. Lebo ráno musíme ísť do školy ako vy a... Ešte chcem uploadnúť lolko. Lulko. Lulko. Neber všetky tie peniaze. Napíš lomeno dubstep. Teraz napíš lomeno dubstep. Teraz ti to pôjde. Ty Ne, kokos. teraz ne. Ty vole, ja to zapnem a taký nálet sem dojde. Všimol som si. Ja som sa zakončil. Ups. Jak vieš? Jo, vyhrali sme. OK, takže týmto Majte sa. ukončíme asi toto video. Zajtra Asi. škola, nezavidím. No, nezavidím. Takže Sám chodíš do školy. čaute. Majte sa. Nehoňte moc.